Čau, hochu. Ahoj, ahoj, čau. No co ty tady, odkaď si? Som zo Slovenska a študujem v Prahe vysokú školu a chcel by som si zarobiť nejaké peňažky, lebo som počul, že cez vás sa to dá. No jo, a myslíš si, že máš v sobě to, co potřebuješ? No, myslím, že áno, Tak se ukáž. no. Teraz, hej? Ráno som sa zobudil na Instači Weasel, kúkam na to, what? Od hostia mám šizel, vlastným očiam neverím, kúkam na to kizol, pretrem si ich ešte raz a ono je to Weasel. OK bro, dík za nomination, tu sú moje bary pre zvierací ombudsmation, toto je hlas mojej generation. Práva zvierat sú silná motivation. Mal by si mať na mysli, že zviera nie je vec, ak to ale porušíš, môžeš dostať klec. 16 jak lusk, zober si to k srdcu, o zviera sa staraj a maj k nemu úctu. Wah, wah, wah. Hot 16 challenge som dal jak pán. Mua, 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 hou. Tak, ďakujem za nomináciu. Ak chcete podporiť zvieracieho ombudsmana, pokojne tak spravte. A chcel by som ďalej nominovať. Nominovaní sú Martin Jakubec, Queen Plačková a Kiska Lenka.